11. apríl 1945 je v histórii Holíča nezmazateľne zapísaný ako dátum jeho oslobodenia. Práve v deň 71. výročia tejto významnej udalosti sa pri pomníku padlých vojakov na námestí Mieru uskutočnilo spomienkové podujatie. Otvorili ho hymny Slovenskej republiky a Ruskej federácie v podaní dýchovej hudby Májovanka. Po veršoch básne sa účastníkom slávnosti prihovorila jedna z jej organizátoriek, Hanna Galková. Medzi prítomnými privítala predovšetkým mimoriadneho a splnomocneného veľvyslanca Ruskej federácie v Slovenskej republike Alexeja Leonidoviča Fedotova s jeho sprievodom. Privítala tiež predstaviteľov vedenia mesta Holíč, poslancov mestského zastupiteľstva, zástupcov štátnej správy, politických strán a združení pôsobiacich v Holíči, ako aj občanov mesta, učiteľov, žiakov a študentov holíckych škôl. Slávnostný charakter podujatia podporili svojou účasťou príslušníci vzdušných síl Slovenskej republiky z jednotky dopravného krídla Kuchyňa na čele s plukovníkom Petrom Prokopom. V príhovore primátor vzdal vďaku a hold všetkým, ktorí v oslobodzovacích bojoch zaplatili tým najcennejším svojimi životmi. Mám povinnosť pripomenúť tie desiatky ruských vojakov, ktoré padli tu pri oslobodzovaní mesta Holíč, ktorí volali v posledné minúty svojho života svoju mamu. Preto je nutné, aby sme sa tu vždy 11. apríla stretli, mysleli na nich a pri spomienke na nich mysleli aj na svoje mamy. Je to dôležité. Pri oslobodzovaní padlo v Holíči a okolí 36 vojakov Červenej armády. Trvalo pripomienkou je nápis, ktorý spolu s menoslovom padlých obyvateľov Holíča tvorí súčasť pomníka padlých vojakov na námestí Mieru. Aj túto skutočnosť, ako i viditeľnú starostlivosť o pomníky našich osloboditeľov, ocenil vo svojom príhovore veľvyslanec Ruskej federácie. Alexej Leonidovič Fedotov tiež vyjadril potešenie z toho, že na spomienku výročia oslobodenia zavítalo mnoho mladých ľudí, pre ktorých je mimoriadne dôležité pripomínať si túto významnú historickú udalosť v dejinách každého mesta či obce. Pozvanie na spomienkový akt prijal tiež holícky pravoslávny kňaz Jerej Jakub Jacečko. Z jeho úst zaznel staroslovenský otčenáš a modlitba za padlých vo svetových vojnách. Ich pamiatku si uctili aj za prítomnosti čestnej stráže ozbrojených síl Slovenskej republiky účastníci spomienkového aktu položením vencov k pomníku padlých vojakov.